Počúvaj, v tejto sekunde, v 14. sekunde, keby jebne papriku, ja vám hovorím, 14. sekunda je tak kritická, že je dovidenia. Dovidenia. Kurát, ľudia, chodí slyšiť. Tak nie, nie. 7 týždeň, niečo robím. Ale... Došli dneska čipsy od Evžena. Došli mi čipsy od Evžena. To znamená, že keď tu bude za dnes 10 subov, ktoré už len 9, pretože Robko giftol sub, zožerem tento čips. A. Pokúsim sa to dať bez mlieka. Všetci sme to videli s tou morugou, prosím te, však, ale každý, kto mal tú morugu, vie, že moruga je totálne peklo a paprika sa nedá porovnať s takým vyjebaným čipsom. Keď rozkusneš tú morugu, ty kokoľa ti hovorím, že normálne vidíš anielov do piče, démonov, všetko. Není, hej no, Tomba, ty si úplne napikantné, ty koko, ty si sladíš do piče aj kurací vývar, kokot. Ale keď mi to náhodou chcete znepríjemniť, aby to bolo bez mlieka úplne, tak budete mať šancu tiež. Dobre, Evžen sa postaral o to, aby som trpel na streame. Čo pravdepodobne asi no, dobre, kde začína? Haló? Let's go, we can do this, chat, we can do this. Také číhem, Dizix. Koľko mám miliónov jednotiek, že je ten čips? Z jaké tie papriky správené? Alebo to je z papriky, ale z toho kaspacinu, z toho sirupu nejakého? Moruga a Carolina Reaper? To je teda topka, no? Som mal... Kapsacin, kapsalicin, neviem si to čítať. No. Bude nejak zareči. Lepšie na dnešný, zakrýš mamku, Freeman. To porovnávaš chips, to porovnávaš presušený... Hejček XD, taký herovia a kovy boli a rest im dal ochutnať a mal problém to rozdychať. Však, čo ti jebe? Tu normálne sú ľudia myslia, že tento čips je horší ako paprika. Vieš, že keď sa zakúsiš do papriky a máš ju proste v papuli papriku, ktorú kúšeš a nie čips, ktorý sa ti rozpustí v papuli a presadneš do piče? Tebe to jebe? Že tá paprika sa nedá ani... Ja mám... Kto si myslí, že čips je horší jak paprika, tak proste nemal papriku. Proste nemal papriku vôbec. Žiadna šanca. Si blázen. No proste není šanca. Žiadna. Preschnutá kokotina. Slabá. Mi niekto zvoní, ale to mám piči. Sanitka. Volaj mamku. Zakrič mamku. Ja som mal aj a najhoršie je, že po 10 minútach ok, ale po 40 to isté len v bruchu. Čo po prvé ma prišlo horšie, chips alebo paprika? Ja som mal napríklad, my sme mali aj čokoládu z Carolina Reaper. Daj mi pokoj s hercom, lebo ak si mi to mlieko ty jeblo. Ale tá moruga bola horšia. Je mi zima normálne, chápeš? Povedz niečo. Čokoláda je taká pikantná, no. Nedá sa nič, boli ma celé duša. Chalani, hovorím vám, že každý, kto to dá bez mlieka, je chlap. Každý jeden. Chutí to, jak keby...
si zaotravil, prísahám. Už je to lepšie. To trvalo to lepšie, 2 minúty. Bolo, ale neviem, jak to bude na becku potom. Čo ti? Prísahám, že budem trpieť dvakrát. Čiže ten chips, ani nebudem míňať peniaze na to, tak vám poviem. To je srákota. Tá paprika, počúvaj. Mali ste niekto tú papriku? Že si to dáte a normálne ti hovorím, že ti ide vyjebať dekel, ty kokot, že ti horí huba tak, že ani slovo nemôžeš povedať a že horíš v bolesti, pussy boy. Čiže môžete si hovoriť, čo chcete? Absolútne sa ma to nedotkne, absolútne. Není žiadna šanca, aby sa ma to dotklo, rozumieš? REST2. Proste tá paprika je inde, keď nemôžeš ani sa nadýchnuť, kokot. A nie, že... Nie, že si dáš chips, pali to. Kokot, už to prešlo. Jeb, ej, čet. Total potál. Ja som požal pičoviny za život, mám 30 kokos. Zobrali sme ich pár. Rozumieš? Pár sme ich jebli. Paprika je slabá. Už je nejaká nová paprička, dračí dých, má 2,5 milióna. Tak by si mal vyskúšať. Viem, že tam bola... Však o tej morugy, moruga je strop, potom je, dáme tomu, o pár tisíc má viac tá Carolina Reaper. A nie o moc, to už nie je nejaké jeby. Oni nejaké by to nevedia ďalej nejako dotlačiť. Potom sú tie oleje, ktoré majú, dáme tomu, 10 miliónov a tak, vieš, že sú 5 násobok papriky. Ale tá paprika tam okolo tej morugy, Carolina Reaper, okolo 2 miliónov to končí, sa mi zdá, nie úplne. Prečo by vôbec niekto tak ubližoval? Však to je výzva, jak koko, to si dáš a asi chlapcha, vieš. Chani, vy to Tu sa robíš frajer, ale teba v tvojom veku teraz štípu aj obyčajné paprikové čipsy, sa priznají, že si pokakaný až za ušami. Jaký je to zmysel? Počúvaj, chápeš, že je 2021 kokos, prečo by nemohli vypestovať niečo najviac bláznivé na svete? Že to je pre niekoho hobby, pestovať papričky. Chápeš? Prečo to musíš hneď odsúdiť, že sú to kokoti retardované, že neviem, čo to je dobré. No na piču. Jebneš jednu do... Kamošov je bol do gulášu, Peter, neviem prezvisko hovoriť, a dostal nejaké kvapky plus papriku a jebol to tamtý kokot do gulášu kotlíkového, normálne robil guláš a než prišli hostia, takže to vyskúšal, dal si lyžičku a zavolal si sanitku, že myslel, že ma zdochne, lebo nemôže palivé. A jemu povedali, že daj tam trošku tohto, daj tam tú papriku jednu na celý guláš a zavolal si sanitku, že skoro zdochol ty kokot. Že si chlípol pri kotlíkovom guláši a že skoro umrel ty kokot. Chápeš, že niekoho to baví také veci. 1,8 až 2,2 mega pálivosti. Marcel, ten čo mi nosí šťavy, tak ten doniesol Mirovi, tomu môjmu bývalému šéfovi. A on je taký cez pálivosť, že to ako ti hovoríme neprestrelný na to dálku. Predstavte si, kedysi, všetko mi posielal proste asi 6 alebo 7 tých moruga paprík a ktorú k tomu jalapeno. Nejaká... No, že to nemalo 2 milióny, ale 1,4 dajme tomu. A asi 5 alebo koľko tých, neviem, že bol Carolina Reaper alebo Moruga. A boli sme vo fitku, a ja, keď som nám robil ešte, a ja som mal vývar. A pýtam sa Mira, že či chce vývar, on že jasne, že daj mi. A hovorím, že mám tu paliva papriky. Že či si dá tu palivu papriku. On že jasne, že on si, a predstavte si ten blázen si do toho vývaru, horúci vývar z mikrovlnky, proste úplne horúci, ten kokot si do toho natrhal tie papriky, si predstavte. 4 alebo koľko si tam natrhal a si jebal to celé. Mu orosil doma aj hlavu orosenú. Ale prežil to úplne, že kľud. Ale orosený bol, on povedal, že je dobrá. 4 jebol. Z mikrovlnky. A však zohriať, kovoríš. Ja som doma s plienom pohári a do mikrovlnky sme to jebli. Dneska som zjedol celé jablko. Fakt popíči restos.